Vytvorte si nové bývanie s nábytkom Rosina. Uprednostňujete jedinečné výrobky na mieru? Zaleďte si prostredníctvom nášho nábytku do Indie. Exotika priamo u vás doma v podobe originálneho indického nábytku a štýlových doplnkov a dekorácií. Váš návrh, vaša sedačka. Poskytujeme poradenstvo, poradíme vám pri výbere materiálov či dizajnu. Výrobky na mieru pre vás vytvoríme jedinečným dizajnom či obojstrannými a meniteľnými poťahmi. Určite sa u nás inšpirujte pri zariaďovaní detskej izby. Vytvorte si s nami vašu vysnívanú spálňu a vyberte z rôznych typov matracov. Naša ponuka obsahuje aj rôzne kuchynské zostavy, sklené vešiakové panely či nadčasové stoly. Čaro elegancie, ktoré ocení vaša rodina, vám poskytne nábytok Rosina. Našu predajňu nájdete v Púchove na ulici 1. mája.